Čaute Viktoriáni, volám sa Michal Ďuriš a predstavím vám môj tým snov. Tento zápas sa bude hrať v Banskej Bystrici na miestnom štadióne na Šťavničkách. Chcel by som tam doniesť tento môj tým a ukázať to našim ľuďom. Do brány by som dal José Luis Chilavert. To bol borec, ktorý vedel kopať penalty, zahrával štandardné situácie, takže toho by som tam dal. Na ľavého obrancu Jon Arne Riise, strašne mi pripomína Davida Limberského, ale aby si to David nevysvetlil zle, nemyslím fyzicky, ale čo sa týka herne. Na stopera by som dal Sol Campbell a Paolo Maldini. Sol Campbell, ten už je od pohľadu nepríjemný a v tej dobe, keď bol v Arsenále, tak bol výborný. A Paolo Maldini, to je taká legenda, ktorá vydržala hrať do nejakých 40 rokov, takže týchto dvoch by som tam volil. Na pravého obrancu by som dal Daniho Alvesa. To je taká motorová myš, ktorá môže behať 3 zápasy hore-dole, tak preto ho tam dávam. V tom strede zálohy by som volil 3 hráčov. Dal by som tam Pavla Horváta, ktorý by krásne vyplnil ten priestor. Je to legenda nielen plzeňského, ale aj českého futbalu a som rád, že by bol v mužstve. Naľavo by bol Robert Pires z Arsenálu. Bola tá éra Arsenálu, kedy valcovali jedné mužstvo za druhým a má veľkú zásluhu na tom. Správa by som dal Andrés Iniesta. Mal som čest si proti nemu zahrať a je to fakt veľký bombardiák, ktorý nestratí ani jednu loptu, takže má neskutočný prehľad. Takže určite by som zvolil jeho. A na hrot by som dal seba. A to sa nebudem ani baviť kvôli čomu, ako tam je tá kvalita všetko. Tak na ľavo by som dal Thierry Henry. Od mala to bol môj najobľúbenejší hráč a akým spôsobom vedel dávať góly, tak na to by som sa mohol pozerať celé dni. A sprava by to bol Zlatan Ibrahimovič, ktorý ešte momentálne hráva a tiež tie góly, aké dáva, tak je to paráda, takže toto je moje mužstvo. A môj tým by sa volal Viktoria Plzeň B. Tak zahral by som si proti majstrovskej Viktorke Plzeň a určite by to bol veľmi zaujímavý zápas.